Takže nachádzame sa v kasárenskej budove, ktorá bola vybudovaná v roku 1809 až 10. Je to najdlhšia budova v Strednej Európe, má 540 metrov, je v nej 220 miestností a slúžila pre ubytovanie takmer 2500 vojakov. Obývali ju najmä rakúsko-uhorskí, potom československí, maďarskí, zase československí vojaci. Napokon od roku 1968 až 90 v nej bývalo zhruba tých 3000 až 4000 sovietských vojakov. Po ich odchode žiaľ budova sa dostala do veľmi zlého stavu, ako to môžete aj vidieť, keďže sovietskí vojaci neboli veľmi radi, že musia teda opustiť Komárňanskú pevnosť, takže všetko, čo sa dalo, buď zobrali so sebou, alebo jednoducho žiaľ poničili. Celá je prázdna, žiadny interiér, teda nejaký náhybok alebo zariadenie sa nezachovalo. To všetko buď oni teda si zobrali so sebou, alebo poničili. Koľko ich tu bolo? Presné počty nevieme, ale hovorí sa, že medzi 5 až 30 tisíc. Medzi 5 až 30 tisíc? Áno, ale to treba rátať aj tak, alebo brať, že aj s rodinami spolu. Jasné. Sovieti tak trošku vidieť na tých stenách pod toho žltoho, že je červená. Tak všetky budovy boli natreté na červeno. Len tie rámy, alebo ako to nazvať, okolo okien a dverí boli biele. Tak starú pevnosť oni využívali ako smetisko, lebo oni vraj kvôli tomu nevynášali odpad odtiaľto von, aby sa náhodou nedalo vyrátať z toho množstva, že koľko ich tu je. Tak to radšej vynášali do starej pevnosti, do tých podzemných priestorov, tam to zamurovali, zase ukladali, zase murovali. A doteraz sme okolo 960 tón odpadu len po tých vojakoch odtiaľto vyniesli von. A potom už keď tu boli ešte slovenskí vojaci do roku 2003, tak oni sa už s touto budovou nezaoberali. Oni boli už len tej jednej, ktorú si pozrieme, vo veliteľskej. Bol tu 500 slovenských vojakov a budova začala chátrať.